sneh tu nie je. Ani nebude. Toto video nám poslal Martin z Bratislavy. Naši diváci ale dnes nakrúcali aj inde. Branko Žilina Martin bieleho koňa nechal doma a tak si teraz môžeme vychutnávať nánuk. Samo Orava. A na Martina sa dá takto super zajazdiť. Aťka Ružomberok. Mne nezostáva nič iné, len sa dnes opaľovať. A čo naše hory? Prešli sme ich krížom krážom. Zo zeme, aj zo vzduchu. A výsledok: v celých Tatrách žiaril na bielo len ten náš. Martin ako keby premaloval svojho koňa na zeleno, na zjazdovkách nie je ani gram snehu. Idem reklamovať kalendár, pretože ten ma presvieča, že je 11. november, ale mne to pripomína skôr koniec leta. Aj doktor Ilko hovorí, to, čo sa deje, už naozaj nie je normálne. V posledných dňoch sme dokonca zaznamenali rekordne vysoké denné teploty. V našich horách sa ale smelými ambíciami netaja. Keď sa počasie umúdri, prvá lyžovačka v Tatrách bude 29. novembra. Sneženie v najbližších dňoch nie je pravdepodobné, pretože naďalej bude vzduch veľmi teplý a pokiaľ bude snežiť, tak len vo vysokých horských polohách. Okolo obeda ukazoval teplomer v Starom Smokovci 15 stupňov, vraj to ale nič neznamená. Zima je za dverami, len je otázne, že za ktorými. Marek Vnenčák, televízia Markíza.